Dobrý deň. Dovoľte, aby sme sa predstavili. Sme základná škola v malom mestečku Gbely v Slovenskej republike. S rakúskymi školami sme spolupracovali na projekte Obnova v čase a v rámci tohto projektu sme zorganizovali viaceré priateľské stretnutia. Rakúski žiaci z Hohenau k nám prišli so svojimi učiteľmi a rodičmi. Po krátkom privítaní a organizačných pokynoch sme sa vypravili na výlet do minulosti. Rozdelili sme sa do skupín, rozdali sme si pracovné zošity a vyrazili sme. Vyberme sa po stopách jednej skupiny. Pred školou sme vytvorili jarmok, kde sa na rozdiel od skutočného nepredávalo, ale rozdávalo. Prvú skupinu privítali bubeníci s neposedným šašom. Malí škôlkári neúnavne predvádzali svoje tančeky, hadie ženy sa vrteli, ako by nemali kosti v tele. A do toho všetkého sa motal šašo. Dušičky lákal vodník, černokňažník s vílou čaroval, kúzlil. Vodník odmeňoval, múteničky umútili maslo a chlieb ním natretý išiel na odbyt. K tomu všetkému vyhrávala harmonika a skupina folkloristov s malými tanečníčkami v typických gbelských krojoch svojím spevom a tancom navodili tú správnu jarmočnú atmosféru. Veru vodníkov v Beloch, ako je vidieť, nemáme tanečne nadaných. Ale tancovalo sa s chuťou a elánom tak, ako sa na správnom jarmoku tancovať má. K správnemu jarmoku patrí spev, tanec a dobrá nálada. To platilo v minulosti a platí to aj dnes. Našim malým tanečníčkám veru vysmedilo. Nie divu, ale tancovať treba ďalej, veď je jarmok. Tancoval každý, kto mal nohy, a aj ten, ktorý ich mal drevené. Priestor pred starým mlynom sa premenil na pekáreň, kde zamúčené pekárky piekli chlieb. Sice v papierovej, ale od ozajstnej pece skoro na nerozoznanie. Ale koláče boli pravé, dobré a domáce.
Dobre zapliesť vianočku vedia, ako je vidieť aj naši rakúski hostia. Super. Tak a šup s ňou do pece. Myslím s tou vianočkou. No poďme ďalej. Treba všetko správne zapísať, vyplniť. Cesta za poznaním je ťažká. A sme ukrojovaných vyšívačiek a tie sú veru šikovné vo vyšívaní. Všetko správne pretlmočiť. Musíš mať ihlu, niť a hlavne prsty. Hosťom sme ukázali aj náš kostol, kde bolo príjemne studeno a ticho. Ale koniec odpočinku. Tu sa nám predstavia priatky, že čo robia? Spriadajú na kolovrátkoch nite, z ktorých sa tkala látka. Kbelské ženičky celú zimu spriadali nite, kolovrátky sa veselo krútili, v peci horel oheň a rozprávali sa rozprávky. Kolovrátky sa veselo krútia aj dnes v rukách našich hostí, aj keď nite nevidno. Taký prístroj si treba vyskúšať. No a samozrejme všetko zapísať. Ďalším rozšíreným remeslom v Gbeloch bolo kováčstvo. Kováči boli mocní chlapi, museli byť silní a zruční, veď správne ukuť podkovu, na to treba silu. To je kováčna, kde naši kováči v rozpálenej peci, síce papierovej, ale skoro ako v naozajstnej kuli podkovy. No poďte si skúsiť, takto opracovať a dať do pece. Zošit máme vyplnený, úlohy splnené a teraz k obedu. Jednotlivé skupiny našich žiakov spolu s rakúskymi žiakmi s tlmočníkmi, ale aj bez nich, sa dohovorili rukami, nohami, úsmevom. Jazyková bariéra prestala byť problémom. Tak dovidenia, naši priatelia, niekedy opäť, možno v histórii.